Čo sa kredil do môjho ďalšieho videa, kde budeme točiť jednu takú mini informačku. Takže dneska sa vás budem pýtať o dve veci. Neviem, čo by som natočil, tak rozhodne týchto hier z Minecraftu, toto je zadarmo, som si to stiahol. Potom, či by som mohol ukázať nejakú mapu, alebo by som točil Final Freddy's, alebo vyberte vy. A ďalšiu vec, čo by som sa chcel spýtať, je tam, nie že spýtať, ale toto by som chcel oznámiť, že budem mať nový kanál, tento nezruším, nebojte sa. Budem sem dávať stále nové videá, stále budem dávať, ale budem mať ešte jeden kanál. Potom vám ešte vymýšľam, čo som dal aký názov, ale bude to asi približne by som to nazval, že MHJL Games, áno, to je moje, ešte tam nemám žiadne video, ten kanál už urobený, ale ešte tam nemám video, tam bude natáčať len počítačové hry, mobilové a challenge a také blbosti sa tu dajú točiť. Tak dúfam, že sa video páčilo a skúste mi napísať do komentáru, že ktorú by ste hru chceli natočiť a dúfam, že sa budete pozerať aj na môj druhý kanál, tento viete, že sa nezruší. Tak dúfam, že sa video páčilo, tak čauky! No.